Ariana a jeho 16-ročný spolujazdec David ostali v aute zakliesnení. Na mieste nehody boli ako prví hasiči z nedalekej Čane, no chlapcom už nepomohli. Ich zranenia boli príliš vážne. Pre obec je to už druhá tragická nehoda. Pozerám do izby a neverím, že si tu není. Sedím na tvojej posteli a strašne smutno je mi. Všetky ty veci, čo si nosil, tu ostali ležať. Všetko sa náhle zastavilo, čas prestal bežať. Každý deň čakáme, sme v tom, kedy zasa prídeš. Vidím tvoj úsmev, si tu s nami, nikdy neodídeš. Bol si tak mladý, plný života a ideálov. Rozdáva si radosť všade, tak bože, je to málo. Pýtam sa teba, prečo musí zomrieť mladý človek. Nepoznám odpoveď, pýtal som sa už kohokoľvek. Sedím tu sám s tvojou fotkou a nechcem veriť. Do konca života s tou bolesťou budem superiť. Ešte pred 2 dňami si sa chcel porozprávať. Koho by napadlo, že dnes ťa budem pochovávať. Rýchlo si odišiel z tohto sveta nečakane. Tú smutnú správu som musel povedať tvojej mame. Bola to rana bolestivá a veľká strata. Stratili sme milovaného syna kamaráta. Budeš nám chýbať, nikdy na teba nezabudneme. Každý deň v našich srdciach navždy spolu zostaneme.